Musíš ísť vedľa bicyklíka. Vedľa, nehochod. Tak. Čo je? Kámoško, kotrmelec trošku bol. Jaký si jak papagaj. Vedľa bicykla chod. Konečne, keď to drží. Ja tam spadol. Chodte z druhej strany, toto ale to lepšie. Odtiaľ. Dobre, tatínko. My ukážeme mamine fotku? No, ja vás nahrávam. Len nepadni túto do tých plechovic. Tam nechod, tam môže byť sklo.